Nepoužívajte toto na narúšanie súkromia iných. Tento prístroj ponúka až 300-násobné zväčšenie, čo umožňuje jasné zobrazenie detailov vo vzdialenosti 3 až 6 km. Tento mini ručný ďalekohľad, certifikovaný americkým laboratóriom pre vonkajšie technológie, je vybavený najmodernejšími importovanými optickými šošovkami a technológiou viacvrstvového širokopásmového povlaku, pričom sa môže pochváliť priepustnosťou svetla až 99,8%, čo je viac ako 3-krát jasnejšie ako bežný ďalekohľad. Má šošovku so zeleným povlakom a infračervené nočné videnie, ktoré poskytuje ultrazvukový obraz aj v tmavom prostredí. Tento elektronický ďalekohľad automaticky zväčšuje všetko vo vnútri 50-násobne, automaticky zaostruje a fotografuje a nahráva videá. Poďme sa pozrieť von a pozrieť sa, aké je jeho zorné pole. Jednoducho ho pripojte k nám a nastavte ho do režimu automatického zaostrovania a ďalekohľad sa automaticky nastaví. Okrem toho má funkcie nočného videnia, ktoré vám umožňujú fotografovať a nahrávať videá, dokonca aj prenikaním cez steny, podlahy a záclony, aby ste zaznamenali všetko, čo chcete vidieť, dokonca aj perie kolibríka vzdialeného 500 metrov je jasne viditeľné. Počas turistiky môžete pozorovať vzdialený terén a dokonca presne vidieť malé anglické písmo na skrytých výstražných značkách. Je taký kompaktný, že sa ľahko zmestí do vrecka džínsov, váži len 198 gramov a je ľahší ako smartfón, takže nezaberie prakticky žiadne miesto. Nebude sa kývať ani pri zavesení na zápestí počas turistiky. Ľahko sa drží jednou rukou, môže sa pochváliť vynikajúcou stabilizáciou obrazu a je vyrobený z materiálov, ktoré prešli severoamerickými testami odolnosti v exteriéri. Je vodeodolný a prachotesný a jednoduché utretie obnoví jeho pôvodnú čistotu. Je tiež odolný voči starnutiu a opotrebovaniu. Jeden kus vydrží 20 rokov. Pôvodná cena bola 50 eur, teraz je zľavnený o 50% a je k dispozícii len za 25 eur. Toto je dokonalá hodnota, ktorá ponúka profesionálny zážitok za zlomok ceny. Dodáva sa s 30-dňovou bezplatnou skúšobnou verziou plnou náhradou v prípade nespokojnosti a 2-ročnou zárukou. Akékoľvek